Čaute všetci, ste na kanáli Wailor. Dnes vám ukážem, ako nainštalovať Optifine pre Minecraft. Najprv si musíme určiť, pre ktorú verziu Minecraftu chceme Optifine stiahnuť. Spustíme teda Minecraft Launcher. Tu môžeme vidieť verzie, ktoré máme nainštalované. Napríklad, ak chcem 1.21, idem tam a stiahnem pre 1.21. Ak už máte nainštalované iné verzie hry, stačí napísať Optifine for Minecraft 1.214, vybrať prvý web, stiahnuť súbor, spustiť ho, vybrať priečinok Minecraftu a kliknúť na inštalovať. Potom klikneme OK a v launcheri sa objaví Optifine. To je všetko, vďaka za pozornosť, majte sa, čau.